Pani, ahojte, stojíte pri broskyni. Ukážte nám, ako rezať broskyňu tak, aby sa dožila čo najdlhší čas, čo najdlhší život. Podám ti túto krásnu japonskú pilku. Ďakujem, je naozaj špičkovo ostrá. Čo to je za značku? Je to pilka Silky Gomboy. Výborná zatváracia pilka na výchovné rezy mladých stromov. To už je ale taká profesionálna pilka, by som povedal. Pozrite, ako krásne reže. Prečo režeš ten konár zo stredu? Nie je to škoda? Nie je to terminál? Nie je to škoda. Broskyňu pestujeme v tvare dutej koruny ako jeden z mála druhov a tento konár nám tu zahusťoval korunu. Máme tu 1, 2, 3 krásne kostrové konáre. Takže tento konár sme tu mali navyše a dáme ho preč technikou rezu na odbočku. Konárik sme odrezali a teraz aj tento konárik tu máme navyše. Takže naozaj stačia len 3 kostrové konáre? Stačia 3 kostrové konáre. Vďaka tomu, že sú len 3, sú dostatočne hrubé, pevné a nie sú tenké. 4 kostrové konáre sú tenšie a môžu sa ľahšie lámať pod úrodou. Takže pilku už nepotrebujeme, pilku si odložíme a budeme už rezať len nožničkami. Takže dáme si preč zahusťujúce výhony. Zahusťujúce výhony, teda konáre, ktoré nám zahusťujúce výhony, teda konáre, ktoré nám zahusťujú korunu. Ponechali sme teda 3 kostrové konáre. Vidíme, že broskyňa plodí už na jednoročnom dreve, je plná kvetov. A to je dôvod, prečo broskyňa veľmi rýchlo starne. Tak. A na záver skrátiť. Počkať, aj skracuješ? Áno, musíme aj skracovať. Ak by sme broskyňu len presvetlili a neskrátili, broskyňa by nám zaplodila a vôbec nenarastla. Takže ak chceme si udržať vitalitu broskyne, musíme jednoročné výhony aj zakrátiť. Zásobný čapík na drevo a tuto zakrátime len mierne, tu nám bude broskyňa plodiť. Takže ešte raz. Zásobný čapík na drevo, z ktorého vyrastie mladý silný výhon budúci rok ako pokračovanie rastu a dostatočná zásoba silného olisteného dreva. A plodonosný konár plný kvetných pupeňov, ktorý nám prinese akurátnu úrodu. Joniček, natáčame, počkaj chvíľočku. Za chvíľočku ti napískam. Tak. Ako môžete vidieť, na všetkých konárov aplikujeme rovnaký princíp rezu, teda čapík na drevo a plodonosné konáriky a tie plodonosné konáriky skracujeme, aby nebola úroda príliš veľká, aby dokázal strom vyživiť to ovocie, ktoré ponecháme. Pravidlo: orezaná broskyňa, viac konárov na zemi ako na strome. Čaute.